Když jste vybíral téma pro dnešní přednášku pro studenty, tak jaké možnosti byly a proč jste vybral nakonec právě tu jít za hranice? Z mojej životnej skúsenosti ľudia si vytvoria určité mentálne zábrany, neviditeľné bariéry a ak sa nedostanú za ne, tak nespravia niečo naozaj veľké. A môjim cieľom bolo inšpirovať ľudí, aby išli za väčšími vecami, väčšími cieľmi, aby sa toho nebali a aby vyskúšali niečo, čo naozaj bude výzva. Vnímáte, že je opravdu potřeba v současné době, že vlastně studenti, ať už tady u nás, tak také na Slovensku jsou otevření právě tady těm informacím a myšlenkám? Z mojej skúsenosti je to menej ako 10%. Takže keď chodím vám medzi študentov a aj mladších, za 16-17 ročnými, tak keď sa ich opýtate, kto by chcel podnikať, vždy v tej sále sa zdvihne menej ako 10% rúk. Ak sa ich opýtate, ale išli by ste podnikať, keby ste vedeli, že neskrachujete, teda, že uspejete, tak sa zdvihne určite viac ako 60-70%. Takže si myslím, že ľudia potrebujú niečo ako podnikateľská univerzita. A keďže taká naozajstná existuje, ale je len jedna alebo je ich len pár, tak je veľmi dobre mladých ľudí inšpirovať, povzbudzovať a vzdelávať ich, aby boli úspešní v podnikaní. Kdy vy sám jste si uvědomil, že je důležité to, co máme v hlavě a že právě ty myšlenky dělají tu naší budoucnost? To prišlo veľmi skoro, primárne cez štúdium kníh. Človek začal rozmýšľať nad tým, prečo práve mne sa darí, prečo sa práve darí úspešným ľuďom. A potom si uvedomíte, že naozaj všetko je v hlave, celý život sa vlastne odohráva v hlave. Je o tzv. Myšlienkových vzorcoch, je o presvedčeniach a uvedomil som si, že čím lepšia tá hlava bude, tým väčšia pravdepodobnosť je na ceste za úspechom. Jak moc vítáte právě takovéto akce, kdy opravdu studenti sami za sebe vytvoří akci, která má inspirovat ostatní? To je super. To je obdobnú akciu, ja som ešte nezažil, musím povedať, a to je myslím, že dvojdňová. A prestrieda sa veľmi veľa speakerov. Určite si študenti budú vedieť vybrať to, čo ich osloví. A to je perfektné. Vytvoriť im taký koktail, z ktorého oni si vyskladajú potom ten svoj pomyselný nápoj, ktorý im bude chutiť. A mladí ľudia potrebujú inšpiráciu. Jednoducho potrebujú, aby videli tú podporu, pomoc, povzbudenie. Líbila sa vám dnešní účast na vaší přednášce a způsob, jak studenti reagovali? Bol som milo prekvapený. Tým, že to robím už dlho, tak vždy viem oceniť aj ja, keď publikum je interaktívne a keď cítite dobrú energiu. A dnešní študenti boli naozaj výborní, pretože som od začiatku cítil ich veľký záujem sa dozvedieť niečo viacej, naučiť sa niečo viacej. A pre speakera platí, čím sú lepší ľudia v publiku, tým lepší ste vy. Takže dnes to naozaj bolo veľmi silné aj pre mňa. Kdyby si opravdu všichni z dneška měli odnést jedinou věc, co by to bylo podle vás? Ja som vybral dve také veľmi silné veci, ktoré som za tých 20 rokov podnikania identifikoval na ceste za úspechom, takže zoberiem jednu z nich. A to je to spomínané čertovo kolo, to, že informácie, ktoré budú prijímať, ovplyvňuje ich myslenie, to ovplyvňuje ich konanie a to ovplyvňuje ich výsledky. Takže ak chcú zmeniť výsledky, musia zmeniť myslenie.